Kevoši, ahojte. Prihľadte sa k nám na vandrovku za pokladmi slovenské rodnice 30. júna. Skalflonický festival preniesie do času veľkomorovské jedinišie a bude menej zlomný ako tri prúty kráľa Svetopuka. Zažijete výnimočný spoločný koncert s kráľom z čarovných ostrov, či majstrovka a nebude chýbať ani smejko a tancovienka, fíha kráľová či cymbálkovo. Tak sa vidíme v Nitre. Ahojte!